Ja som Dano a mám 20 rokov a som študent medicíny na Lekárskej fakulte v Bratislave. Ako prvú vec by som sa vám chcel poďakovať za váš prístup pri pandémii. Viete, kde som bol počas pandémie? Ja keď tu počúvam tie niektoré vaše dristy, to sa nedá počúvať, prepačke. Viete, kde som bol? Bol som na COVID oddelení v Nitre ako dobrovoľník. Na urológii som bol a viete, čo sa tam dialo? Každý deň som nosil minimálne dvoch mŕtvych na patológiu, na pitvu, pretože sa nám tam dusili a zomierali nám tam. A ja keď tu počúvam tie vaše dristy, tak to sa nedá počúvať, pretože keď mi niekto hovorí, že som niečo nezažil a ja som to zažil, tak to čo, sme sprostí alebo čo?